Dobrý večer, tak prišiel môj čas. Ja tu mám akože napísané toto, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Toto som chcel akože dať, ale potom všetko, čo som zažil a počul, trošku ma zabolelo, keď som počul o tých honeniach. To tu nemám, ale tiež presne Milan zmizol, neviem kam, má tam veci, ale neexistuje. Mal bez domov. Ale to som iba tak mimo, lebo tiež hovoril o tom penise, jak mu tieklo na dieťa. A ja som mal problém. Ja som ročník 76, komunizmus, a v tej dobe nevedeli veľa o honení. Oni zabudli mamám hovoriť, že keď je dieťa malé, že mu majú honiť, aby mu nezrastla koška. Veľa detí, ktorí je 76, proste ste obrezaní, by som povedal. 76! No, čau, obrezaní. No, lebo ja si pamätám, že som to musel, mama mi povedala, že chalanisko nezbedný. Keď chceš, aby ťa nerezali, akože to dole, tak si to rob sám. A tak vlastne si pamätám takú myšlenku, alebo spomienku, iba jeden deň, jak mala otvárať dvere, synak jak je, krv, akože oči, krv, akože pláč, a že dám to, akože lebo v myšlenkách nechcem byť rezaný. Toto nie je napísané, to je dobre. A mala mi nakoniec dneska, alebo predvčerom, alebo kedy to bolo, my sme viacerí súrodenci, sme 4, ja som teraz 3. A skoro najstarší. A taký viacej vnímavý, taký iný, no, trošku iný. Nelen tým obrezaním. No a to som asi, ja nepamätal som si, ja hovorím, mama, však ja som to krv potinal dole, ne? A mama, že ne, ty si bol, ťa rezali. A to si nepamätal. Neviem, či si to pamätá, niekto, kto tu hovoril, že či to nepamätá. Sa opýtam mami, či jak to vlastne, či si to sám dal dole? No, sám, také si nemal. No, ja som iba tak napodobný. 75-ročný chalanisko, že takého korbak, to už je nehoda, alebo Černobyl, ale to je niečo iné. No a chcel som akože, už som spomenul, že tak som sa prezradil, a nie som žid, to aj vidieť, že komunizmus, zničili nás. No a problém je, že naozaj zničili ma okrem toho aj tuto, tak aj tuto, lebo za komunizmu sme mali také brutálne zubarky, že ja keď som akože bol na učňovke, lebo si bol vnímavý? Som bol iný, no ja som protestoval proti učeniu, takže v tej dobe bola to heslo, že učiť Lenin. Ja som sa ináč narodil presne tedy, keď Lenin. Si myslím, že som asi jeho opak, neviem. Lebo tak, že od raného detstva som bojoval za to, že ne. To boli problémy, lebo tým pádom som vlastne nebol vnímaný ako podstata nejakej osoby, ale vymedzený do sektoru one, a ostatní sa vlastne učili ruštinu, mne dali lekciu v prvej, že tu máš to si napíš a vybavené. A oni sa učili všetci a ja som si to akože písal. Nevedel som nič, po rusky akože zrastujte, všetko, čo som sa naučil, a pritom akože nemčinu tam bola potom, angličtinu sme nemali, až potom však to, že vlastne jedno. Ale nemčinu, ako keby som chytil, neviem, či mám taký arijskú rasu, alebo čo, mám to tam, ja to proste, ja keď vlezem do toho Nemca, ja som, machte sie die Travestik, die bleiben, die mochten 80, die Katastrophe. Sie bleiben mit der Master, Elektrik, Problem, Siebeler-Trafens, sind das was, ja? Na klar. Ich meine, die Kabel sind kommen, alles kann das was! To som si trošku žil do iného filmu. Viem sa akože pretextovať tak človekov, že? Alebo si prespamätáme tie, ne? To bol ten... Brinda ne, ale ten na ten jednej nohe, a on vyskúšal, šupu druhú dal. A tam, ja som pozeral normálne také filmy, kde neboli ani titulky. A to bol taký film, že americký, ale z okolností akože americký bol, že začiatok, že rozprávali s Davidom a potom sa tam rozprávalo už iba po japonsky, ak som vedel, o čom to je.
A to bolo také, že neviem, ja som možno ten film, neviem, jak sa volá názov. No a potom asi dali, že počuli mňa ako, ja neviem, čo sa deje. Ja som mu, a tak to vlastne vôbec neviem, možno ten film bol, ale zapamätal som si to akože tieto veci. No a jak som si spomenul, že som bol 4, nás je viacej. A psa máš kde? Psa mám kde? Psa mám doma. Do 4 taky z ťa pes, ne? Ja mám aj mačku, takže neviem, či sa hodím k tomu, čo si povedal. Je to Brutus. Mám mačku a psa, jedno z v byte a som sám. Áno. Lebo je to problém, no. Mačka a pes, chlopí 300, najpríde holka, kúka, teda 200 preč, ešte ani som neotvoril. Ale pes je zlatý, energický, hneď sa teší, vrtí chvostikom, energia, ty si zlatý, začne skákať, všetko, mačka pri mňa, no, tako baba vidí, že no, tak ti vlastne nastavím. Podarilo sa mi teraz nejakú nájsť, neviem, ak sa to podarilo, no, vypli mi elektriku, tak som ju zobral večer, tak ona nevidela tie chlopy, potom cez deň ešte zase začala vidieť a... No a stalo sa mi to osudným, dostal som sa do relácie bez servítky, tak som bolo mne polopísané v novinách, že som chlopatý, že som bez chlopatý, že všade sú chlopy. Dokonca my sme hrali takú hru, keď som bol v nejakej také skupine medzi ľuďmi. Teraz som medzi ľuďmi. Ale to bola taká asi iná, taká intelektuálna skupina medzi ľuďmi. Alebo tam bol nejaký intelektuál, ja tam bol, už si nepamätám. A baba hovorila, že ona má rada delfínov. Neviem, či viete chalani, čo to je delfín? Tak hrali... Neviem, taký nejaký sexuálny akt, alebo niečo také. Ale je to v podstate taká vec, že nemáte chlopy. No niektorí majú koberezné na hrudi, ja som vyhral, mám 4 alebo 5. Ja sa nejak nevyvíjam, neviem prečo. Každý mi hovorí, že vyzerá sa isto aj pred 10 rokmi. Nikto akože nečaká, že keď poviem, že mám 37 rokov, tak poviem, ty máš 30. A teraz sa pýtam, či je to rozumom alebo iba výzorom. A už som sa pichol, akože do prsta, do oka. No a teraz akože toto som nemal pripravené a teraz už idem si napísané, čo tu mám. Ale nie je to nič písané, no je tu. No je to tu dosť, no akože no, nie je to dosť. Je tu, že rozvojená osobnosť, to som už povedal. To neviem čo je. Dom, divadlo. No. Neviem. Lebo ma to málo, neviem, ja som to tak nemal vymyslené, že či sa to už takto nerozumie. 4 príbeh, ráno práce. Ja som chcel aj, že tu mám 5, že slam poetry, slam. To je akože, že básničky píše chalani, akože nie ja, ale chalani rozprávajú básničky a to som chcel akože vypýtať od vás, už som to minulé skúšal, teraz je vás 12, že 5 slov napíšem a že poviem ako báseň, chcete to? Akože sekunde, rýchlosť, môžem to vyskúšať, ale akože nehovorím, že som pecka. Ja som si chcel dať akože tabulu, ja si všetko pripravujem vo vane, ja si láhnem do vane, potopím sa a počujem vlastne svoje srdce, lebo sa hovorí, že počúvaj svoje srdce. A najviac ho počujete, keď ste po vode za zapnutými ušami. Ak tam počujem aj iné zvuky, odpúšťa sa voda, lebo ten vodovod funguje zle, to ma znamenalo. Chcel som trošku odísť akože z tohto sveta na chvíľku, aby som prišiel na to, že čo budem vlastne dávať. A tak vlastne ja sa vlastne pretransformujem sem, ja som už tu, ja už som to zažil v tej bani. A ja sa zobudím, vytržňujem niečo zo spánku väčšinou telefón, mal som sa vypnúť. No a toto vlastne som si, akože, toto som si akože, už si to rozprávam, sledujem tí ľudí, smiali sa, to neviem. Ja mám takto zahálené, ja to vlastne iba rozprávam. A teraz ja neviem, na čom sa vám budú smiať. A teraz ja hovorím, ja sa bavím s chalanom z hora a hovorím mu tak, na tomto sa budú smiať? A on hovorí, to ja neviem tiež, ja hovorím, tak na čo si my? No ale... Tak som si toto akože napísal, že viem, čo je tom divadlu, no, a hovorím mu, no a čo, ak sa na to nezasmiem, no. No a takto my komunikujeme. My sme viacerí, a priateľky som mal 3.
A ona mi hovorila, že tá posledná, že nás je 7. Ja som myslel, že by dvaja, ale dobre. Ale zostala dlho, 8 rokov som mal, takže asi s každým bola. Potom som mal holku 5 rokov, neviem prečo, asi bolo dobre so mnou, akože sa nenudí so mnou, že ona keď mi povedala po 8 rokoch, napríklad tá 8-ročná, že vieš čo, keď už čakám, že, toto nemá napísané, keď už čakám, že nič, tak vždy niečo príde, čo nečakám. Tak som no a to je po 8 rokoch, takže chalan asi bude zaujímavý, neviem. A keďže hovorím chalan, lebo ja ho teraz vnímam svojím, ako ja som teraz intelektuál, ten druhý to je nuda, no nuda, no. Akože on sa snaží niečo, ja mu to držím balance. Ja som ešte nikdy neprišiel na plný, som tu dneska prišiel, lebo už mi to leze na nervy, to pozeranie. On akože skočí na ten mikrofón, niečo tam rozpráva, tomu človek nevie rozumieť tomu ničomu. Keď som, teraz prvýkrát som aj videl video, chalan čo točí, ty to točíš? Čo už? No, nikto to nechcel, to svieti, mi to nevadí, lebo mi to pripomína otca, ako slnko. Ja som akože, mi to nevadí, čau otec. A keď je to akože umelé, jasné, ale potom to transformujem do tej, keď príde slnko, takže ja to akože takto, už to slnko vyšlo. A on nevie, akože to transformácia cez tú elektriku a toto. A on to vlastne vie, lebo mu to vidí hore. Takže dom, divadlo, no neviem, to bolo. To už som hovoril. Ja som ináč dneska mal ísť na nejakú konkurs, na nejaký divadelný konkurs, amatérsky kurz. No a vysral som sa na to. No, učil, akože mám to aj v telefóne na ten text, je to o nejakých ľuďoch čipovaných, už to není, o čipovaných ľuďoch, ktorí sú čipovaní. Bola to nejaký text, ale neviem, na to radšej som sa ho tej vani a odpadol som. To je, no príbehy, no akože mám rád príbehy, každý ne, ale príbehy také, že akože, nechcem povedať, že vtipné, lebo že si dovie, či sa na to zasmiete, a neviem, či mám vôbec ste poďme povedať ešte stále, lebo teraz sa vraciam k tomu, takže prečo vám to ten prst bolí? Vy si chcete slať, že? No tak, že prečo ma to tlačí, čo to je? Chcel som to akože uvoľniť a nevedel som, a už, tak to jak deti robia si tie uzličky, ne? Tak ja mám ten prst. No. To sa takto asi nerobí, ale dobre, no. Takže, slovo, písmeno. No, nepísmeno, slovo, čo chcete? Čo máme? Čo by si chceli, akože, počuť? Slnko. Slnko, otec, no, dobre, dievča. Reproduktor. Reproduktor, ty vole, to sú ťažké. Šampón. Čo? Šampón. Ja som počul šablón, no. To je reproduktor. Mozgovo miešný. Reproduktor, šampón, niekto sa teda domýva. Mozgovo smiešný? Či mozgovo miešný? Miešný? Miešok? Ako miecha. Miešný. Miešný, ako miecha, takže to si mozgovo... Niekto chce šerovať, ja to počujem, dobre uši. Mozgovo miešný, miechný, treba to hovoriť presne, miechný. A posledný trik, posledné slovo... Paradox. Mne sa to tak teší, Paradox. Paradox, a mne sa to, že aj reproduktor si hovoril, no dobre. Ja to počujem, paradox. Stačí. Ešte jednu nemôžem. No dobre, no. Penis? Áno. Som vedel. To je prepínanie. To je ten šampón. Paradoxný reproduktor, automatický penis. No. To sa ináč nemusí rimovať, to vieš. Počkaj, idem na záchod, prepáč. No a teraz čo mám ísť na záchod s tebou a s tým mikrofonom a ti tam rozprávať penis? Preto si ho vybral, lebo ho to močilo, tlačilo. A teraz čo ide, akože mám počkať s tým penisom, počkám s tým predmetom. Ja si to možno zatiaľ vyskúšať, lebo však nie je to sranda, ne? Tu mám rýžu, to neviem odkiaľ. Dneska som mal zemiaky a... Ne, dneska som mal kúra a chleba, tak to možno bol chleba, neviem. A ináč som si chcel aj sadnúť a... Ináč začalo mi to strieľať. Ja mám taký problém, odkedy som pomáhal jednej žene v akože Modre. Ona mi ukázal les, tam vysvetlila, že les. Super. A ja som bol taký lenivý, že ja som bol zavretý skôr v tom Ružinove, v tom dome, elektrika, rý, všetko a zrazu les. No a ja som chodil na havajský tanec, tancoval hulu, to už som spomínal, len hovorím,
Zatiaľ než mám vidieť, lebo mi beží. Nezapíš sa. Som. Pohode, lebo môže byť nehoda, ale to bude v novinách. Neopusol si ruky kvôli tebe. To je pekné, tak sa nebudeme zdraviť, no. Prečo? Môžeme, ale počkaj chvíľku, nech je to fér. Takže ja som ti na to, preto, že mám zdržívať, lebo chalanisko tento, čo tu rozprával, tak jeho boli odviesť autom. On síce povedal, že je autom, ale on sa oddelil až na stanici je tam s autom a potom chalanisko už je tu. No tak dobre, to vyšlo. Dobre som to, a ešte chalanisko chcel hrať, no. Nemám hodinky, ale dobre. Takže, dobre, no, skúsim pičovinu tu. Život otvára moje priedušné oči a pozerám sa dohora. Čo vidím? Kamaráta, najlepšieho brata, otca, rodinu, krásu, silu, energiu a čo ja viem, čo ešte. Je to on. Svetelný zhon, ktorý volá a kričí. Nie sme úplne piči. Sme v tom svetle, ktoré sme si zrodili. Sme tu preto, aby sme sa šampónom voňali, aby nás cítili, aby nás volali, aby nás velebili, cítili sa, oddychnúť. Neviem, zrazu, kde si z hora, z dola, z boku, zo všetkých strán, kričia ľudia hola, hola. Ako to je možné, že je to tak hlasité? Reproduktory sú ukryté. Sú ukryté v každom malom mozgovom miešku. Tam sa dejú zvláštne veci. Tam máš svoju smiešku. A paradox, v čom to je? V čom asi? Kde to je? Každá jedna schránka má svoj kľúč. Ten si musíš nájsť. Kde je? Hľadám. Kdeže je? Čím sme produkovaní? Mieška, mozog, slnko, hlada. Tu je. Dobrá rada, kamaráda. Penis. To je on. To je tvojho srdca. Šampión. Ďakujem.